Zolo je Slovák ako repa, ale je usilovný a poctivý. Už ako dvojročný dokázal, že Thalesova kružnica je v skutočnosti štvorec. S takýmto talentom mohol skončiť jedine na informatike v Brne. Tu konečne našiel dlho hľadaný zmysel svojho života – Matrix, alebo po česky Matice. Nimi sa dá vyjadriť úplne všetko, aj vzorec pre pochopenie ženy. Vďaka nim sa tuším zo Zola stal dolárový miliardár, ktorý všetkých strčí do vrecka. Toto je Krištof. Vyzerá ako obyčajný prvák z fakulty informatiky, ale ani vo sne by vás nenapadlo, že je to dedo. Stárnutie ho obišlo, lebo jeho žena vymyslela zeleninu a vďaka nej nezostarol ani odeň. Jej však stúpla sláva do hlavy a od jej odchodu chudák nepoznal pravú lásku. Brno ale pozná ako svoje ponožky a pravidelne využíva mestské metro. Ostatným prvákom s radosťou ukazuje dávno zabudnuté krčmy a keď na to príde, tak vie doučiť aj matematiku. Raz na také doučovanie prišla aj Mária a Krištof sa zamiloval po druhý krát. Mária je milá, usmievavá, tichá a všetci ju majú radi. Dokonca je aj skromná. Chce totiž len dve veci. Ovládnuť svet a vlastného poníka. Vymyslela algoritmus tak diabolský, že v jeho zdrojovom kóde sa nachádza samotné nefalšované zlo. Svoj plán však nemohla uskutočniť bez pomoci skúseného profesora Zlofesora, ktorý už dávno čakal na takúto príležitosť. Po dlhých prípravách si pre beta test zvolili náhodného prváka. Pokusným morčaťom sa stal Zolo. So sformátovaným mozgom sa z potenciálneho milionára stáva súčasný bezdomovec bez štipky zdravého rozumu. Ich činy sú však odhalené. Za uchovanie tajomstva je Mária ochotná aj vraždiť. Krištof musí bežať o holý život. Do naháňačky sa priplietol aj Zolo, ktorý sa bohužiaľ nestane ani pracháčom, dokonca ani žobrákom. Zomrie, a to tragicky. Dobro z jeho srdca ale napraví človeka, ktorý to potrebuje. Mária ucíti lásku a tak žijú všetci šťastne až do smrti. Niektorí aj po nej.